Takže táto tyč nám slúži k tomu, aby sme si odmerali, ako ďaleko je stena. Potom robot s farbou pôjde rovno, bude malovať počas toho stenu. Takže teraz otočíme robota na druhú stranu. Tyčko si vypočítame, ako ďaleko má byť. Teraz otočíme zase robota na druhú stranu. Vyberáme si paličkou ako. Otočíme robota. Čítame si. Zase stlačíme pravú alebo ľavú. Takže náš robot sa skladá z takého žltej farby a šteca. Máme tady fóliu, aby sa nám nič nezašpinilo. Máme tady napríklad 3 máme zapojené motory. Tady máme prehradku na to, aby nám nič nevypadlo. Tu máme také, aby sme to mali pevné, aby sme tam mohli pripojiť ten štetec. Tuto aj pri videu, jak sme to mali, že aby sme si vedeli vypočítať, jak ďaleko treba, aby to bolo od tej steny. Tu sme si urobili tak, aby nám nevypadla tá nádobka s tou farbou. Programovaciu kocku sme si zakryli, lebo kebyže sa tam dostane farba, už by mohla byť aj nefunkčná.